Tu noc, keď sa to práve stalo, my sme u Žida v krčme prelievali hrdlá. A ja som sa pritom spil, ako Pán Boh prikázal. To sa rozumie, že pritom boli cigáni. No a keď ma dostanú cigáni do pazúrov, tak je zle. Ja neviem, čo je to za prekliatý národ, ale ja si myslím, že je to samotné pokolenie satanovo. Viete, keď vám tak zahrajú do uška, tichúčko a blúznivo, človek by chcel niekoho zabiť. Alebo milovať. Niečo veselšieho, lebo vás tu rozrúbem! Torino.
kučaka, ty si chasta. A nech čaká, nebo nech přijde zajtra. A já tu oplakávám svoju mladost. A pochovávám svoju nádej. Ljubim žene, krásnu ženu, vydatu ženu. Hraj mi ty zbojní cigánsky, vyšeď mi tu bolest duše. Víno! Nech piju všetci na můj pohrad! Četnícku stanicu. Rozumíš? Lebo tě tu rozpárám. Bodák skry. Kozli zbraň. Rozchod. Čo chceš, starý? Pán, veľkomožný. Mňa som posielal starosta z Golovej Lehoty. Marinu Matejovu zabili. Pre Krista pána. A kto ju zabil? Ja som ju zabil, pán. Veľkomožný. Juraj Čup ma volajú. Mateja Čupa syn. A prečo si ju zabil? Boh kázal. Hospodin rozkázal. Zabij Marinu Matejovu, posadnutú zlým duchom. Budaj ťa čert vzal,
Ale ako si z tej volovej lehoty sem prišiel? S pomocou Božou. Hospodin ma chránil, aby som nezahynul. Budiš jméno jeho pochválenou. V mene zákona, poď. Servus. Daj mu niečo jesť. Rozkaz. A potom ho zavri. Proč? Zabil sestru. Kropa! Áno? My tam pôjdeme. Kam? Do volovej lehoty. Kam? Do volovej lehoty! Pane vrchní, to je přece bláznovství v tomhle počasí. Vravím ti, že tam pôjdeme. Keď ten skrčok prešiel bez lyží 30 kilometrov v tejto búrke, my sa tam dostaneme tiež. Pane vrchní, odpuste. A ja myslím, že je to bravúra a volovina. Ale já jsem Žižkovák, já žádnej for neskazím. Pánovia, my sme tých 30 kilometrov išli od rána do noci. Ja som myslel, že tam nikdy nedôjdeme. Ale keď som si uvedomil, že to ten skrčok prešiel pešo, len s pomocou Božou, a ešte čakal 6 hodín na mráze, tak vám poviem, keby ma vtedy bol zastavil sám četnický generál a povedal: Havelka, ty starý kvo, nikde nepôjdeš, bol by som iba zasalutoval a odpovedal: Pán generál, hlásím, Hospodin rozkázal. A bol by som šiel. Kriste Ježíši, pane vrchní, ja už nemůžu. Kropa, vydrž! Ten člověk to prešiel bez lyží! Pamětej se! Pojď!
mene Božom žalujeme vám, že Juraj Čup zabil svoju sestru Marínu. Buď jej Hospodin milostivý. Amen. Neviem, či viete, ako páchnu sedliacké ovčie kožuchy. Tak ako si podmanivo, starozákonne, a k tomu všetkému tá ich vážnosť. Viete, bola v tom taká krása. Hrdlo sa mi stiahlo, začala sa mi hlava krútiť. Cítil som, že sa musím po pás pokloniť a povedať im Boží ľudia. No, ale to sa na četníka nepatrí a preto som radšej vyšiel von a tak dlho som krial, kým som nenašiel zase svoju starú žandársku dušu. A co ten čo? Právnici z toho urobili lúpežnú vraždu. No, podívejte se, ono to ani jinak nejde. My musíme soudit podle lidského řádu. Ale já si tak myslím, že někdy, když se tak trošku omýlíme, že pánbu tam nahoře, u té nejvyšší inštance, ten náš rozsudek opraví. Opraví, pane. Jistě opraví, vždyť je vše vědoucí.